Každý rok je pre výrobu vína výnimočný. Ten 2009 bol však výnimočný aj na založenie vinárstva, ktoré nadviazalo na históriu výroby vína pod Malými Karpatmi. Víno Diós. Diós ako historický názov obce Horné Orešany. Presne tam sa malé vinárstvo s veľkým potenciálom udomácnilo. Hneď vedľa Dolných Orešian, nedaleko Smoleníc, či 14 kilometrov od Trnavy v historickej pivnici z roku 1691, ktorá pôvodne patrila grófovi Zičimu a neskôr aj grófovi Pálfimu na uskladňovanie vína pre smolenický zámok, nájdeme spojenie histórie a tých najmodernejších technológií. Moderné technológie boli do historických priestorov zabudované naozaj citlivo, tak aby všetko spolu ladilo. Svoj priestor dostali nové barikové sudy, ale aj originálny historický Preš na Hrozno z roku 1871. Nie, nebojte sa, víno sa vo vinárstve robí už len tým najmodernejším spôsobom. Jeho kvalita však začína už pri surovine. Hrozno zatiaľ nakupujeme od jeho najlepších pestovateľov. Oberajú ho pre nás stále klasickým ručným zberom. Víno Diós však myslí aj na budúcnosť a tak máme pripravený projekt na výsadbu 25 hektárov vlastných vinohradov. Pri spracovaní hrozna sa vinárstvo Víno Diós riadi predovšetkým jeho šetrným spracovaním. Ručne naoberané hrozno sa preto vysýpa do mlynčeka. Tento oddelí bobule hrozna od strapiny a jemne ich naruší pre zlepšenie výlisnosti. Pod zariadením je malá násypka s peristaltickou pumpou. Tá posúva hrozno ďalej do lisu. Len pre zaujímavosť, na tomto princípe funguje aj spracovanie potravy u človeka. Lis, ktorý sa vo vinárstve používa, je pneumatický. Aj tu sa k hroznu pristupuje šetrne, keďže sa lisuje pri veľmi malom tlaku. Od 0,2 až po niečo viac ako 0,5 megapascalu. Takýto tlak je napríklad vo vyfúčanom kolese auta. Vylisovanú šťavu ďalej odkalíme, čiže oddelíme zvyšky nečistôt, ktoré sa dostali do hrozna od čistej šťavy. To všetko pomocou tzv. Flotačnej technológie. Do takto odkalenej hroznovej šťavy pridáme čisté odrodové kvasinky, ktoré sú pre každú odrodu vyšľachtené zvlášť. Takže pre Sauvignon Sauvignonové kvasinky, no a Riesling rínsky dostane Rieslingové kvasinky. Týmto podporíme odrodovosť vína. Pre čistotu vína má svoju úlohu aj tzv. Dusíková metóda. Vďaka nej pre zabránenie oxidácie v nádržiach víno nedolievame inými vínami, ale do prázdneho objemu v nádrži dotlačíme dusík, ktorý je inertný plyn a s vínom sa neviaže. Toto všetko nám pomáha vyrábať naozaj len čisté, odrodové vína. U nás každé víno chutí dobre, ale každé inak dobre. Samozrejmosťou je pritom počítačom riadené kvasenie. Vo vinárstve sme jeho úroveň ešte o stupeň zvýšili. Hlavný technológ má totiž vždy k dispozícii všetky údaje na dotykovom displeji a dokonca aj na svojom mobilnom telefóne. Kvasný proces tak máme neustále pod kontrolou. Vďaka tomuto si vína zachovajú svoju ovocnú, originálnu chuť a vôňu. Naše červené vína vyzrievajú v sudoch v historickej pivnici pri konštantnej teplote 14 stupňov Celzia. Podľa odrody a ročníka vína zrejú v sudoch od 9 do 24 mesiacov. Keď sú vína v kondícii zrelej na konzumáciu, fľašujeme ich pomocou špecializovanej pojazdnej plničky, ktorá k nám príde z Rakúska. Vína naplnené takouto linkou majú opäť vďaka moderným technológiám garanciu kvality a sterility a víno je tak vhodné aj na dlhodobú archiváciu. Naše vína vyhrávajú každoročne viacero zlatých či strieborných medailí na slovenských a zahraničných výstavách. Pre nás je však najväčším ocenením, keď víno chutí vám, zákazníkom.
Sme dodávateľom vína pre prezidentskú kanceláriu, ktorá našim vínom hostí vzácne zahraničné návštevy. Získali sme ocenenie Vinár roka 2012 od Európskeho vinárskeho rytierského rádu. Ako jedno z prvých vinárstiev zo Slovenska sme naše vína úspešne umiestnili aj za Veľkou Mlákou. Zlatý mok putoval priamou trasou Horné Orešany, Boston. Samozrejmosťou sú organizované degustácie našich vín spojené s prehliadkou vinárstva a výkladom o výrobe vína. Sme členom Malokarpatskej vínej cesty a vďaka tomu môže na deň otvorených pivníc navštíviť naše vinárstvo naozaj každý. Tešíme sa na vašu návštevu. Na zdravie, milí priatelia vína!